No čaute, takže toto je pokračovanie videí z Poľska, do ktorého sme šli kvôli opustenej ponorkovej základni. Ale predtým vám ešte ukážem veľmi zaujímavý kryt, ktorý sme úplne náhodne našli pod Varšavou. Nejaké tie urbexy, čo sa nám podarilo nájsť po ceste a ešte sa nám podarilo dostať v Gdaňsku aj na obrovský lodný žeriav. Takže toto video je znovu dosť nadúpané a máte sa na čo tešiť. Také niečo na kanáli ešte nebolo. A nezabudnite sa pozrieť aj na môj merch e-shop, kde nedávno vyšli úplne nové biele mikiny. Vidíte, takto pekne vyzerajú, vpredu je len minimalistický text Live for Adventure a vzadu je takýto krásny komín. Počet kusov sa rýchlo míňa, takže sa poponáhľajte. A s touto kolekciou som vydal aj úplne nové náramky. S červeným textom a tieto s bielým textom. No a okrem toho samozrejme nájdete aj všetok ostatný merch na mojej stránke, tak sa na to bežte potom mrknúť. Odkaz máte v popise. No, takže sme vo Varšave, našli sme jeden kryt pri nemenovanej budove, niekde pri nejakom urbexe. Som tu znovu s Bartom. A tam už domýšiel kolega. Is it possible? Yeah. OK, nice. It's possible, but it's quite... No. Ja, jak? Ściśnięty, mało miejsca. Aha, to nie wadzi. I woda jest jak coś. Hej. Well, we can try it. Bart. Ja. Pohodzie, dá sa. Vicky. Zostáva. Zostáva, nejde? Nejde. Ok. No, môžeš skúsiť zavrieť. Pozrite sa, toto sú nejaké tie... Juj! Polské. Polské tepečka, skúšame. Nejakú slabú odolnosť budú mať. Takže sme v kryte, v nejakom starom, pozrite sa tu na to. V kryte, je to taký, akože dosť zničený kryt. Ale úplne mňa stojí za pozretie, tak pred videom ešte. Tu je tiež nejaká miestnosť, neviem, čo to mohlo byť. Boh vie. Nejaký boiler, nie, nejaká nádrž na vodu. Aha. Ďalšie dvere, tu bude hlavný vchod. Hlavný vchod? Main entrance, or? Yes, we are connecting with main hall. Fuj. Tu je riadny smrad. To celé? Hej, to celé je kryt. Celé, som myslel, že nie. Malý objekt. Tu je tiež nejaký sklad. Tu to všetko, myslím. Všetko? Všetko, no. Tu sa ešte pozrieme, tu je veliteľská miestnosť z tohto krytu. Tu sú uspaté dvere poskladané. Aha, aj tu je núdzový vylez. FVZ-ko, pozrite, tu sa filtroval vzduch. To kam ide? Aha, nikam, tu je nejaká tlaková imka. Tu nič. No. Hej, tu je stalagnit. Mhm. Właśnie się za tym myślałem, że to jaja są jakieś na początku. Jaja? No. Pozrite sa, tu sú stalagnity. Nejaké sa tvoria. No, tak s týmto už nikdy nikto nepohne. Zaujímavý mechanizmus aj z jednej aj z druhej strany. No, tak to už nič. Dobre. Stíju. To je pleseň, no? Karta i v lidenci na posaženia. OK. To je Last of Us. Co? Last of Us. No. Fuj. Teraz zase cez núdzak vyjsť von. No. Spróbujem, ne. Môžeme? Dobre. Doď. Dobre. No dobre, sme pri nejakom ďalšom urbexe. Nejaký opustený dom. No a teraz počúvate, dobre, ono, chalani z Poľska fakt chceli tu spať, pretože oni sú takí skauti a hľadali nejaké ubytko, kde si môžu rozložiť veci, keby zadarmo. Takže sme skúmali vlastne urbexy, ktoré môžu byť ich booking. No, postel, tu máte elektrika. Tu budú hoši spať. No, tu je ďalšia izba. Okno rozbité, strop minus. A tu chcú hoši prespať. Čo je tam? Tu bola sirotka zablokovaná v česlu, nie? Sirotka? Od sirotka, no.
To jest všetko, taký random opustený dom. No, tak tu spať, ďakujem pekne. Takže tu budete booking, či nie? No, nakoniec sa Poliakom tento booking nepáčil, tak sme hľadali nejaký ďalší. No, tam sme boli. A tam typek opeká. Pozrite, to úplne vyzerá, keby bol ten most vyšší a pritom to je iba tieň v tej hmle. To je... Ty kokos, jak to vidno. To je, keby taká príšera bola v pozadí, nie? Ten tieň tam. No tak toto je absolútne nemožné. Pozrite sa rovno na tie kamerky. Toto tiež není možné, no jasné, kladka. Ako... čo iné sme mohli čakať? No nič. Tak aspoň tá ponorková základňa. Jedna strana. Druhá strana, no a tretia strana, na každej strane kamera, není to možné, bohužiaľ. Tak, to riadne dlhý vlak. A ten odraz od vody, jak to, ty kokos, to je, to jak môže byť taký dlhý vlak? Taký som na Slovensku nikdy nevidel, a pozri, z druhej strany ide druhý. Na Slovensku takýto dlhý vlak som ešte nevidel. Čo je toto? Taký. Projektor. Aha. Divina. Čo? Nič. Kivia Mikina. To, aha, to však to teba počuť. Určite. To Kivinu počuť. No dobre, tu sme zvyky na ubytku, ale pozrite sa na toto. Jaký máme výhľad v hotele. Ty kokos brutál. Tam je to Varšavské centrum, ale ak by som to nazval. Tam vidno aj tie mrakodrapy všetky. Ty kokos, tak toto je extrém, taký výhľad som ešte nevidel. Siemanko, sobotní poránku. Tam ešte Kivno spí, ale pozrite sa na ten výhľad raňajší. Cio, idem na balkón si to pozrieť. Pozrite, teraz to máte s teleobjektívom. Vyzerá to extrémne. Krása. Určite sa tam pôjdeme pozrieť. No, prešli nejaké 2 hodiny, už ideme preč z ubytka a pozrite, ak sa vyčasilo, už nie je ani žiadna hmla. A teraz nádherne vidno všetky mrakodrapy, ešte dokonca tam vzadu, ten je najvyšší. Veraj má nejakých 320 metrov, čo je tam taká antena, ja vám to zoomnem. Vidíte, teraz to krásne vidno. Tam je, tam hore, kde je tá antena, tak to je ten 320 metrový mrakodrap. No, sme pri ďalšej veci a to je tento. Žeriav, alebo neviem, ak by som to nazval, toto asi to nakladalo na lode. Kontajnery, alebo neviem, nejaké veci, ale sú na tom kamery, to je kus problém. No, uvidíme, či sa nám to podarí. Tu ešte nejaký takýto industrial urbex, ale aj skôr ne urbex, lebo sa tam pracuje, tam aj svieti svetlo, jo? Vidíte to biele? Takže to je atrakcia? To atrakcia, no. 1962 bol postavený, sú nejaké obrázky. Á, odbúna dostanem, že všetci sa mohom vejsť niby, ale je zmonitorovaný. Čiže môžeme ísť hore? Chyba tak, neviem. My sme obsluha. No. Takže môžeme ísť hore. Ale patr, že bude vejšie. Takže vstup je voľný? V sensie, vstup je voľný, ale musí byť pracovník jeden, obsluha. Aha. Inak, že tam je... Na lodi je taký persona pozeratý. Vidíš, tam je na lodi za mnou. Ale kde dokładnie na lodi? Už nie ma chyba. Ale tu bol. Są tam. Wiem, że na łodzi są, ale nikt nie patrzy teraz. Idziemy? Także będziemy uciekać. Teraz. No hej. Także idziemy chore na to, určite wylez. Ok, go, go. Jajaj. Dobre, idziemy chore. No, dobre. Pekné. A tu sa nedá ísť, len zamknuté, škoda. Nič zamknuté, nevadí, vyzerá to tu zaujímavo. No dobre, takže ideme ďalej vyššie. S hochmi, vyzerá to tu fakt zaujímavo. Takéto veci mám rád. Tam dole čaká Kivina pri aute takde. Alebo v aute. Ten to je zamknuté. Škoda, že to je zamknuté. Aha, toto je fakt...
A, klatka. Kurwa. No to je zajímavé, škoda, že je to zamknuté. Ešte sa pozrieme tu. Tuto vyzerá, že to je... No to jasné, tiež je to zamknuté vlastne. Škoda. Aby som sa šiel rád pozrieť do týchto budiek. Sú holuby. Kolovidokové Dansk. Aha, tam vidno. Bazilika. To neviem, kde je. Nevidím. Muzeum, kde je muzeum? No to ma nezaujíma. Pozrite sa tu, aká je pekná tá voda, aj tie lode, ty kokos. Jak spadne to kurva, odkupuje spíš. Celé stuve on koštoval. Ukáž ruku. Toto. To? Parada. Na ramok. Na... V týme či nie? V týme už, v polskom týme. To weź kamerę przeczyścić. Uwaga, przed opuszczeniem żurawiów przy sztormie ułatwić wysięgnik. Aha, dobra. Jeśli jest burza, sztorm, to trzeba do góry wysięgnik, to. Wiesz, to. Aha. Żeby jakby statek przepływał, żeby go nie uderzyło. Aha. To už asi je zákaz vstupu vyššie. Ideš? Počkať, jak to... Tu už je zákaz vstupu. Tam? Tam je level final boss. A ukrajinská vlaka? Mhm. Jak tam dali? Nie wiem. Ale nie, to oni museli to opuścić, a potem wiesz. Vidíte, tam je tá ukrajinská vlajka už akože celkom potrhaná. Ale neviem, jak to tam dali. Oni museli ten žeriel... To neexistuje, že to spustili, však ten motor je totálne zničený. Boho, jak to tam dali. Na to je nejaký motor. Fúha, to už sa rozfúklo trošku. Snaď ma budete dobre počuť, tu je 360-ka Hikvision. Takže vidíte, tam je teraz Kivin mobil a on počuje zvuk zo mňa, tu vám teraz kývem, čus, vidno ma. A takýto krásny výhľad na mesto tu máme, tu všade, paráda. A ideme až tam hore, tam da kde hore úplne ideme. Ktož tu pivo pil? Pivo? No. Ty, no i paczka, psel, ideálne. To co, będziemy tu pić piwa i wypełnimy to wszystko? Jo! Nie, tylko tu jest... Co to jest? Tu jest piwo następne. A to nie rotor? A to jest... Da się, ale tu jest tylko, wiesz, że się obraca, nie? Aha, hej, radio. Także tam... Fucha, to tam już dobry wygląd. Idziemy za Bartekom hore. Fajne, pršalo nám ráno, všetko je mokré, ale to nevadí. Fúúú, toto je brutál. Tu je proti závažie, ako môžete vidieť. Si kokos, tak toto hej. To je final boss toto. Fúha. Toto je radný final boss. Kurva, selfie stick. No, selfie stick. To gdzie? Tu. Gdzie? Tam. Musím ísť poň ho. To je v ryti. Vypadla mi selfiečka, som zabudol, že mám len tak vo vrecku. A kde je? Tu je. Tu je? Nerozbila sa? Nie, dobre, ešte tu je tá šrobka, ktorá má byť tu. Vypadla. Tak to je šťastie, že tá šrobka nespadla úplne dole. Vyskúšame, či funguje. No dobre, všetko funguje tak, jak má. Opaky... Tu ťažko v chuj je schodiť. Čo tam je?
Čo? Tanky, nie? Ale prečo si nešiel hore? Wiesz co, to nie jest tak, tylko tak. Musisz się czołgać na kolanach. No. Ty, bo jesteś mniejszy, to możesz się tam zwieść. Ale, że kogocina. No tak. Nie, bo twarzy nie da sobie iść. Ciężko. Dá sa. Fúha, toto je riadny blúd, fakt. Pretože ja tu musím ísť skrčený ako po kolenách po rebríku. Toto je už level final, boss, fakt. Brutál, brutalita. Dúfam, že tie zvary držia všetky pevne. To je riadna prelezačka. Musíme sa dostať tam na plošinu, ktorá je tiež pekne nakrivo. Pretože to není tak dvihnuté, jak tam, vidíte? Tam ten druhý vzadu je tak dohora, tento je tak dopredu. Čej, dojde tylko do tego. Už ide Bartek, aj druhý Bartek. Takto vidno mesto, teraz som vám dal super wide objektív. Je to ultra široko hľad teraz. A tak vylezeme spolu vyššie. Teraz sa mi kamera pozrie na nohy. Co? Na ruky pozera kamera. Na ręce, no. Takže dobre mám nastavenú. Dobrá jest, no. Dobre. To je pekne. No, no, to sa vlastne nedá spadnúť, lebo vy keď teraz spadnete, ja neviem spadnúť celým telom cez tie mriežky, čiže spadnem tak akurát na ruky. Čiže ono to vyzerá fakt nebezpečne, ale není. Lebo není šanca, že by som proste z tohto košľu vypadol, lebo by som musel fakt dement. Aj keby sa tu nejakého šmotnilo. Proste to by som sa nepuskal pomedzi tie rebriny. To už vyzerá trošku horšie, ale nevadí. Stále sa s tým dá pracovať. Pozrite sa, pivo tu je. Vidíte? A tu nejaké, neviem, nejaké farby alebo zastavy boli. Ty kamo, tak stel, to je brutál výhľad. Pozrite sa na celé mesto, ja vám zapnem teraz už normálny objektív, bo toto je asi príliš širokouhle. No. Brutálne. No, fajn. Fajné. Takže teraz máte normálny objektív zase zapnutý. Aha, tu boli tie warning lights. Ale to už, tá warning lights, ale už nefungujú. Riadne to je nakrivené na šikmu, aj tu pivo, aha, tam. No, vrchnak. Poď sobie siedzieć tu v noci i vieš. Tu je, aha, pivo, no. Vidíš, tu je. No i vypíš sobie v noci, chopie, mua. Škoda, simply clever. A nebudete za ťažký na vás? Nie, nie, čo si. To vytríme veľa. Môžeš odstrebovať zatiaľ, pripraviť toto. Čiže, ale co? Skrutku. A, že odčaň, hej, dobra. Hej, tu musíme dať. SKPL odpravdu. Yo! Zajebiście. I don't wanna seize all the things that we had done tonight. It's a mystery that we never took a chance before. I'm looking at you and you're looking at me, and all of a sudden it rains over me. All we ever wanted was crossing our ways tonight. I've waited all this night for. Na dłuższy, nie? Aha. 1,20 m. A, bo ja właśnie będę szukał do mojego selfie sticka. W sensie to jest Karola, ale ja sam będę sobie chyba GoPro kupował. Takže vidíte, ako sa nám podarilo sem hore vyliesť. Škoda, že som nezobral drona, ale aspoň vám zalietam z dola. Sice už keď tu nebudeme. Hej, môžete ísť a potom prídem. Podaj. Dobre. No a tak sa nám to krásne podarilo. Ešte sa tu trošku poprechádzame, poklimbujeme. A ideme pomaly dole, ale už... Celkom veľa ľudí si nás... Videli nás. Videli nás, hej. Ale zatiaľ nikto nerieši, tak uvidíme, či ešte príde poľská polícia, alebo nie. Bliká recording? Nie, nie, nie. Bo ja nevidze nic. Chyba. Bartek.
No, pozrite, kde sme si zase vyškrabali. Tak toto je zaujímavé. Vzhľadom to interesting. Tam sa nemôžem šmiknúť, lebo padnem na belly. To by problém až taký zase nebol, ale bude to boleť. Toto je také hnusné sketchy, musíte ísť tak, akoby na plocho po rebríku. Není to nič extra, ale tam už keď sme sem prišli, tak odísť musíme predsa, ne? Rekreačná činnosť. Ja sa natešiť, bo tutaj je stop. Zajebište. Pani na nás čaká. Jak chuj. Kto? No ten. Ty vidíš go? Ten chłop. Może na nas czekać, nie? Ej, bo gość na nas czeka na dole. Dževre na nás takto už čaká. Tak uvidíme, čo je na tom pravdy. No dobre. Jaj. Dobre, to najhoršie je za nami. Jednoznačne to najhoršie je za nami, ideme teraz ďalej dole. Fakt nás tam už asi takto čaká. Tu gorši sa rozjeval, ale to chcem jakomž. Pravdepodobne nás čaká. Vymenil som aj baterku pre istotu, keby nás takto dole sčapať chcel, tak aby sme to mali natočené. Čeká nás takto. Kto? Kde? Ja aj toto Audi? Tak, možno. No a tu by sme sa vlastne dostali na tú istú plošinu tam hore, dokonca len tam, nie až úplne hore, takže tu liest je zbytočné. Lebo na najvyššom bode sme boli. No ale mne sa toto veľmi páčila, táto preliezačka. Jak vám? To co tam vidíš, vidíš? Hej, to je tam. Will, to neviem, bazilika. Nie, nevidím. Nie widzę, ale tu jest Muzeum II Wojny Światowej, to chyba widzisz? Tam to czerwone z takim duży dach. Aha, to to? Chyba tak. A to? Nie wiem, gdzie jest bazylika. No kurwa, ale ptasie gówno mogli darować. Co da zawrzeć? No dobre. Zawrzemy za sobą, aby to było takie piękne. Co on kurwa robi? Zamyka. No dobre, pomaly lejste, ideme dole. Veľmi pekná, úspešná akcia. Nikto si nás urno všimol, ale nikoho sme nezaujímali. Paráda. Finito. Ďalá Petr. Zajebište. Dobrá, zajebište. Climbing, balanc tam. Nejdeš? Mi sa nechce. Nechce? Nemám balanc. Nemáš? Ja by som šiel. Ja mám také rád, ja by som šiel, ale tá... Aha, zákaz ľudia, no jasná. Takže tu sme boli. Veľmi pekná mašina. Starý stroj. Aj veľmi dobrá preliezačka. Tam takto vidno to rameno celé. A tam úplne až na tom samom vrchu sme boli. Čo na to hovoríte? Tam tá 360-ka. Tá si nás nevšimala, absolútne sme ju nezajímali. Paráda.
Poliaci sú schopní zrobiť naklonený tunel pod riekou a my nie sme schopní prásť jednu sorožku za 20 rokov, 30 alebo 50. Pozrite, akou peknou cestou vidíme takto pomedzi stromy. Sa pozrie ešte k Baltskému moru. Nie, že ťa doškrabe, to je riadny falat. Sme v poľskom lese blízko Baltského mora, no a pozrite sa na tú krasu. Všade po zemi mach, ale z toho rastú takéto borovice. Čistý, krásny les. To je strašne pekný les, taký to na Slovensku ešte nevidel. No tak toto už vyzerá teda riadne. Obrovská, úplne opustená pláž. Tam toto vidno iba loďky. Našli sme skivnú Baltskému šliadka. Aha, pozri na toto. Aha, tigrované. Aha, tu je také malé. Aha. A oni takto hniezdia v zemi. Ty kokos, to je ale... Teda čo úplne inak Chorvátske more. Už pol hodinu sa tu moceme absolútne opustenou plážou, v ktorej nie sú ani stopy, ani nič. Pozrite. Až tam zo zadu úplne ideme, neviem, to asi to ani nevidno. Ale toto je tiež zážitok. Fakt. A ešte nejaká sirena v pozadí bola, jak taký poplach. Neviem, čo malo byť. No, došli sme na vyhliadku. Ja som fakt zvedavý, že aký krásny výhľad. Jo, to bude dobré. Poď, Tylko. Tylko. Aha, to vlastne sa pozorujú vtáky. Takéto všelijaké vtáky bývajú. Takže sme teda pri tom mori, Baltskom, na takéto plošinke a ideme už pomaly dom. Máme koľko hodín? 9,5 hodiny to máme z Gdaňska do Košic a to je 4:15 a teraz sa ideme pohnúť, takže dojdeme rakedy pozdie v noci alebo ráno. Ideme, tam nás už čakajú Bartkovia. Tam sa nedalo ísť dozadu na tú bojku a ideme tam naspäť. Davidejko, ideme všetci štyria už do auta a dneska škoda, že sa nám vyprali za tú opustenú základňu na vode ponorkovú. Kvôli tomu sme sem prišli, ale tak nepodarilo sa nám to, škoda. Bober. Pozrite, toto Bober zrobil. To Bober. Ale povedali, že môže kurva grišť Bober. Riadne to obkusal. Ty kokos, som ešte nevidel. Toto vykúsal Bober. Ty kamo, tak to som nevidel ešte. Takéto veci. No to je z tohto videa bohužiaľ všetko. Na tú ponorkovú základňu sa nám nepodarilo dostať, lebo ten celý areál, teda ak som to správne pochopil, tak mi to Bartek vysvetlil, že tam utekol nejaký vrah a hľadá ho tam obrovská masa policajtov a vojakov a preto je celý ten úsek uzavretý pre verejnosť. Aj tá pláž, na ktorú sme mali ísť a práve kde je ten, teda tá ponorková základňa. Takže obrovské nešťastie sa nám takto stalo, že presne keď my sme tam šli, sa tam stala takáto vec. A tam na mori, kde je tá základňa, sú aj vraj lode, proste stráž, pobrežná stráž alebo jak sa to tam volá, takže nechceli sme robiť
nikomu ani sebe ani im problémy, takže zbytočne tam nebudeme liesť. Takže možno sa sem ešte vydáme niekedy v budúcnosti. Ale ja si myslím, že aj tak sa nám podarili veľmi zaujímavé urbexy a climby v Poľsku. Čo myslíte? To je už ale všetko, nezabudnite sa pozrieť hlavne na môj merch e-shop a ja vás zdravím zase pri ďalšom videu. Tak čaute.